Dobre, teraz tu vlastne ľudia je Najda. Keď ju uvidíte, počkaj, Najda, ideme z druhej strany. Najda? What's up, Najda? Oh yeah, the sex in the now. Najda. Najda. Teraz musíme zadajnúť za... A teraz tu hostia uvidíte, kde je host. Je tu aj s nami. No, Giuseppe hra. Giuseppe. Píče, no bez... Ešte. Chlapče, chýba nám tu jeden pes. Kurva. Kde je? Tu som, nie? Ale kde je ten pes? Niga. Máme tu Najdu. Píče. To som nedrachý, nikdy. Čo Najda? Aha! Poďme. Najda, dones hračku, tam máš hračku. To čúre? Ešte nám tu jeden chýba. Si viem, kde sa skryl. Á, tu je. Je to Bubo. Muž. Bubo. Napíšte mi do komentárov, kedy pes sa má radšej krajší. Je to Bubo? Alebo... Najda, tam vidíte, vieš, ukazované. Poď, Bubo, ku mne. No, vidíš. Teraz sa už idú schodkať ku mne. Naša chlpa, kedy je lepší pes, naša chlpatá Najda, alebo Bubo, ktorý je, nie je taký chlpatý. Najda je pekný chlpatá. Je pekný. Díva sa aj do videa, Bubo sa nedíva do kamery. Najda? Najda, pozri sa do videa. Nepozriem. Bubo! Jak to ináč? Hráte sa či nie? Sami. Hej. Ahoj Najda, dnes